Koľko to je dneska? 10. Dneska Osaka. Tešíme sa. Že? Áno. Budeme všetko jedlo jesť, všetko poskúšať a všetko postihať za jeden deň. Keďže tam nemáme hotel, ideme iba na otočku z Kyoto, tak sa to pokúsime všetko stihnúť, že? Áno. Uvidíme, jak nám to vyjde. V Osake dali sme must have zastávku na toast s jahodami, že vraj by to malo byť úplne parádne. Tak ideme to testnúť. Ideš prvý koštér. Ty? Ty. Dobre. Je to dobré? Jak to chutí? Strašne dobre. Dosť dobré. Ne? Akože, fakt to je dobré. Tá plnka, ten krém je strašne jemný, není moc sladký. Je fakt, že jemnučky výborný, tie jahody sú dosť dobre sladké, čerstvé, keby úplne mňam. Prvé jedlo top. Uvidíme, čo bude ďalej. Dorazili sme, hneď prvá vec. Vlastne hneď ďalšia jahoda v karameli. Volá sa to tangulu a je to v podstate len napríklad na špajli jahodka a podaná do cukru roztopeného a strašne sa to teším a strašne to teče. To je také roztopené? Ako dobre to je? Lepšie ako to jablko? Áno? Úplne dovidenia? Odpadneš. Čo hovoríš? Dosť dobré. Vieš, ako chutí? No. Jak posypané jahody cukrom. Wow. No to je karamel. Čiže to je cukor? Áno. Čo? To je cukor to. Karamel je z cukru, toto je roztopený cukor. Jaj. Si vidím. To vystrihnem. Je to super. Je to super, ideme to dojesť. Čaute. Skúšame tenisky. Máme tenisky. Tanky, zelené, naložené. Extrémne lacné, za 50 €. Akože mega cena. Ideme ďalej do preplnenej uličky. Nájsť nejaké jedlo? Food. Volačo. Máme nakúpené, ideme do nejakého food marketu poskúšať nejaké špeciálne veci. Niečo fresh, niečo neskutočné. A je teplo, jak každý deň, neskutočné teplo. 34 stupňov, vlhkosť extrémna a ľudia tu chodia proste v dlhých gaťoch a mikinách, ešte rovno. No, október asi aj. No, teším sa. Máme takojaky, našli sme. Je tu fúka, nedá sa tu ani sadnúť, absolútne. Jak to mám jesť? Ale ideme to ochutnať. To bude dosť horúce asi. Dobre to je? Jak to chutí? Ja neviem. Jak buchta z chobotnicu. To je vlastne, čo to je, chobotnica vlastne? Takže chobotnica v takejto nejakej guličke, alebo čo to je? Horúce to je veľmi? Extrémne? Úplne. To plačeš. Nehajme to vychladnúť, sa z toho parí normálne. No, nie je to až tak dobre. Koľko z 10? 6. No, poď košný takojaký. Je to moc vrele? Áno. To sa aj tak, to sa normálne že rozpadáva. No, tak to nechaj ešte vychladnúť, lebo fakt to je vreté. To popáliš. Pekné. Ale strašne veľa ľudí, nedá sa tu sadnúť, najradšej by som si sadol. Tu majú melón so šľahačkou. No. Akože jedla tu je neskutočne veľa, všetky druhy všetkého. Keď to porovnáš s tým ramenom, čo si dokážeš dať za 13 € pre dvoch, tak toto je dosť drahé, no. No, hej je. Nevadí. Ideš na to?
akože v pohode, ale že by som úplne že odpadával. Také obyčajné, neviem, nič akože special úplne. Ale môžem si to odškrtnúť môjho zoznamu. Okoštovala som to, takže som šťastná. Ale možno toto sú len proste, že zle urobené. Aj to je možné, no. Takisto, ak sme mali sushi prvýkrát, tak to sa to nedalo porovnať s tým, že sme to mali minulé. Dobre, druhé kolo, máme vypražané moči. Moči, teraz si prvý. Ja prvý? Áno. Dobre. Neviem, či to je sladké, slané. Uvidíme, lebo to bude na slano, lebo tam je riasa. Vyzerá, že to bude na slano, no. Takže uvidíme, no. Dobre? Hej, ale je to nudné, ale je to dobré, a je to sladké. Také sladko-slané. Jak soy sos tam je, že? Je tam malý soy sos, ale ten sweet asi. Počkom ja. Je to viac mi to chutí, jak to také aký. Také nudné, ale dobré. Ale dobré. Veľmi dobré. Máš pánový snack. Proste sladké, ale nie moc sladké, ale vôbec neviem, k čomu by som to prirovnal. Proste moči, ja neviem. Taký sladký knedlík. No, taká... Slano-sladký knedlík. No. Kroketa. Pripomína mi to kroketu. Kroketu? OK, daj mi ešte. Je to dobré. Je to proste taký rýžový koláčik a namočený v takej sojovke. No, ešte to tu prejdeme a skúsime asi nejakú kaviareň nájsť a sadneme si tam. Unboxing. Brand new. Boli sme na káve v Starbuckse. Teraz tu sedíme niekde na nejakom námestičku, alebo čo to je pred nejakým obchodným domom. Pozerali sme ten market, ten food market, čo sme chceli. Potom sme pozerali takú tú nákupnú časť, kde možno, že sa ešte vrátime. Čafty. Máme mekáč. Ja som chicken, on je McChicken, nebol moc dobrý. OK. A Bubík ide okoštovať teriyaki. Teriyaki chicken. Dobrý? To je dosť dobré, to je ochutné. To oproti tomu tvojmu chutí jak Michelin. Ukáž. Že? Dosť dobré. Asi najlepšie zatiaľ. Dávam tomu 8 z 10. No, je tam taká sladko-slaná omáčka. No aj teriyaki omáčka. Strašne dobré. Strašne dobré. Namýkaš dosť dobré. Niektorí ľudia môžu hneď tak nosiť šiltovky, že majú za ušami. Ja vyzerám jak úplný chuj. Mám šiltovku. Extrémne cool obchod. Ďalší Pokémon obchod, len tak random. Len sa cítiš. Mám pivo, takže je super. Dobre je? Výborné. Máme nejaké Osaka pivo. Vieš, čo som si všimla, že oni na to pivo vyzdávajú penu. No, aby si mala proste fúlku. No, to naše, my keď dáme penu, tak ja to musím vydieť pomaly a áno. na novo. Ale pena je dobrá. Vadí, na mňa nechutí tá pena. Dobre, dáme pivo a pôjdeme, neviem, volačo. Uvidíme. Kari. A ja. Indian kafe. Dali sme extrémne pivko, ale včera bolo lepšie. Ale ani toto nebolo zle. A ideme hľadať nejakú šiltovku a nejaké arkády. Poprechádzať sa po Osake a potom pôjdeme naspäť do Kyoto. Ja rozepúcej chodí na to isté miesto. Ja si kúpiť šiltovku, odchádzam, idem. Ideme hľadať šiltovku. Nekonečný boj hľadanie šiltovky. Bubu, ty furt chodíš na to isté miesto. Však bolo to najkrajšie miesto. Poď sem, dáme úplne, že spoločný. Dobre, poďme. Ale to je to, chápeš, ja potrebujem na toto, na foťák a na mobil. No, daj mi mobil. Tak daj. Poďme. Vypadni, poď preč, lebo ty budeš. Našli sme džem.
cieľom nájsť šiltovku. Hello. Aká by bola, ukáž? Máme Brooklyn. OK. Akože typek sa nás snažil strašne zmotať na všetko, ale akože priateľský veľmi. Áno. If you want discount, if you buy 2 or 3 things, discount it is. Akože super, v pohode ceny, strašne pekné veci, že akože keby tu mám, že liter, že môžem míňať na oblečenie, tak strašne veľa si vyberiem. Motokári. Je to on, že? Dobre, misia úspešná. Tenisky, šiltovka. Všetko. My tu máme Vánoce. Svetielka na stromoch. Jak Vánoce proste. Ideme ešte na tú hlavnú onú časť a pôjdeme naspäť do Kyota. Sme v Kyote. V Osake strašný masaker, miliarda ľudí a tu je to úplne, že super pocit, jak sme sem prišli, lebo tu není vôbec toľko ľudí. Tu je to úplne, že klídek, perfektné mesto. Ideme kúpiť jablko v karameli, každodenná tradícia, ak stihneme, a potom ramen. A potom automaty, na ktorých sme závislí už. Stihli sme. Som šťastná. Aha. Možno zavadaš mi. Si máme vytlačila do ľudí. Strašne ma bolia nohy. Ideme všetko odložiť na hotel a ideme ramen a potom arkády, relax. Dovidenia.